Používanie ostroh, druhý diel. Pokiaľ sa o túto tému zaujímaš, zostaň na tomto videu, pokiaľ nie, scrolluj prosím ďalej. Kedy môžeme uvažovať o tom, že by sme mohli začať používať ostrohy? Ostrohy jednoznačne odporúčam používať v prípade, že jazdec má nezávislý set. Pokiaľ jazdec nemá nezávislý set, vôbec nie je čas na to, aby sme používali ostrohy. A samozrejme, ostrohy aj voči koňovi môžeme začať používať, keď uznáme za vhodné, ale treba mu vysvetliť, o čom ostrohy vlastne sú a ako sa používajú. Na to v podstate slúži taká zoznamovacia lekcia pre neho, kde mu ukazujeme, akým spôsobom má reagovať, keď začne pôsobiť ostroha a samozrejme sú tam aj rôzne tlaky tej ostrohy, to znamená, ukazujeme mu, ako má reagovať na taký druh tlaku ostrohy, taký druh tlaku ostrohy, taký druh tlaku ostrohy. V podstate ja som chcela vlastne hlavne v tomto videu povedať taký môj pohľad na používanie ostroh. Prečo ja osobne používam ostrohy? Ja jazdím viacero typov koní a na tieto kone sú rôzne. Tlačia mi proti holení, v niektorých v podstate manévroch mi dosť často vypadávajú proti holení. Ja potom do toho konia som sa snažila nejakým spôsobom tlačiť holeňou a neskutočným spôsobom mi to pôsobilo na chrbticu. Až tak, že som začala mať problémy v krížoch. A keďže by som rada jazdila do čo najvyššieho veku, ja si predstavím samu seba, že budem jazdiť ako 80 alebo 85 ročná babka, ešte nejaké vychádzočky a tak ďalej, čiže tie ostrohy majú význam aj pre jazdca, že ušetrí si trošičku svoj chrbát a bude s mierou používať tieto ostrohy na koňa. V žiadnom prípade nie že v žiadnom prípade, akože môžete robiť čo chcete, ja vám v tom nebudem brániť, ale ostroha by sa nemala používať na koňa tak, že doňho bodáme. To je v podstate taká vec, ktorú sme si možno zafixovali v hlave, keď sme pozerali ako deti westernovky, kde proste ija hijo, hej, a treskli koňa ostrohami do brucha, len aby z kroku nacválal a triskoval tam potom po tých prériách a podobne, ale to v skutočnosti v podstate nie je zmysel používania ostroh. Ostrohy sa používajú v laterárnych pohyboch. Hej, vtedy, keď ja cválam povedzme na koni, potrebujem, aby mi laterárne ustúpila o 2-3 cvalové vpravo alebo vľavo, záleží ako cválam a na prvý cvalový v podstate nereaguje, tak ja si ju priťuknem tou ostrohou, aby mi na to zareagovala. Používanie ostroh v podstate je proces aj u koňa, aby sa on naučil a neplašil sa pri jednotlivých tlakoch, hlavne v tých cvalových cvičeniach. Ale keď kôň zistí, že teda sme spravodliví v tom používaní tých ostroh, tak si potom v podstate ostáva pokojný a vie, že keď jednoducho bude ignorovať pomôcku, tak príde ostroha a vo veľa prípadoch sa stane, že ostrohy síce máte na nohe, ale len vám tam tak akože na dekoráciu visia, ale v podstate ich v skutočnosti vôbec nepoužívate, lebo ten koň už je tak pekne prijazdený, tak pekne v podstate pracuje a snaží sa, že nie je to potrebné. Takže toľko dneska, pokiaľ sa pekne, čaute.